Voľby prezidenta Slovenskej republiky 2019. Rozhovory s kandidátmi. Maroš Ševčovič. Pán Ševčovič, na rozhovor máme 7 minút. Všetci prezidentskí kandidáti dostali vopred rovnaké otázky a je už na vás v akom časovom rozsahu na ne odpoviete. Ďakujem. Pán Čevčovič, prečo ste sa rozhodli kandidovať na prezidenta a aké sú vaše hlavné priority v prípade úspechu? Vždy som pracoval pre Slovensko a teraz verím, že nastal čas, aby som všetky tie svoje skúsenosti zo svojho doterajšieho profesionálneho života využil aj v tejto funkcii. Určite by som chcel byť prezidentom s ľudskou tvárou, prezidentom, ktorý bude oveľa bližšie k ľuďom, ktorý ten palác sa trošku otvorí, aby ľudia, ktorí pociťujú, že prezident im môže s niečím pomôcť, aby sa vedeli do tohto paláca dostať, aby sa im prezident aj so svojou kanceláriou venoval. Na Slovensku je veľmi dôležitá sociálna politika, preto by som sa chcel venovať tejto téme maximálne intenzívne. No a zároveň, moja osobná skúsenosť a tie kontakty, ktoré som nadobudol za tie roky pôsobenia pri Európskej únii, by som chcel využiť na to, aby som bol jasným garantom ukotvenia Slovenska v Európskej únii. Prezident má silný mandát od voličov. Zodpoveda tomu rozsah jeho právomoci, prípadne o ktoré, alebo v ktorých oblastiach by ste ich posilnili? Ja si myslím, že naša ústava je veľmi moderný právny dokument. Plne by som ju a myslím si, že kompetencie sú postačujúce. No a viem, že predstavujú taký rámec pre prácu prezidenta. Určite by som sa snažil do politickej diskusie vniesť témy, ktoré mi tak trošku chýbajú aj v dnešnej diskusii. A to je to, aké Slovensko by sme chceli mať opäť o 10 o 15 rokov a to sa dá robiť formou okrúhly stolov kde by sme si tie hlavné témy strategického významu pre našu krajinu zadefinovali, ako chceme pomôcť dôchodcom, ako chceme zabezpečiť, aby mladé rodiny chceli zostať na Slovensku, ako chceme modernizovať našu krajinu tak, aby to bolo vždy so silným sociálnym rozmerom a o týchto témach sa rozprávať a potom tie najlepšie myšlienky z toho prenáša do praktického života. Využívali by ste možnosť pre dnes v Národnej rade správu o stave republiky, prípadne na čo by ste sa zamerali? Myslím si, že prezident, ktorý má priamy mandát od voličov, by mal vlastne využívať túto správu o stave republiky, aby prezentoval názory ľudí, ktoré mu povedali. Určite by som sa zaoberal tými témami, ktoré najviac trápia ľudí na Slovensku, ktoré sú pre našu krajinu najdôležitejšie a s týmito by som predstupoval pred poslancov Národnej rady Slovenskej republiky. Ďalšou moci je aj možnosť vetovať zákony prijaté v Národnej rade. Kedy by ste využili túto možnosť? Ja som jasne lavicový politik a preto pre mňa sú mimoriadne dôležité všetky sociálne opatrenia, ktoré boli schválené v poslednej dobe. Určite by som nikdy nepodpísal zákony, ktoré by chceli rušiť vlaky zadarmo alebo obety zadarmo, ale naopak rád by som podpísal zákon, ak sa nám na ňom podarí dohodnúť, kde by sme určitým spôsobom zastropovali vek odchodu do dôchodku. Na základe čoho by ste vyberali osobnosti, ktorým udelíte vysoké štátne vyznamenanie? Mali by to byť ľudia, ktorí naozaj urobili veľa pre túto krajinu a kde by bol taký široký konsenzus, že títo ľudia si to zaslúžia. Ja som rozmýšľal napríklad nad otcom modernej slovenskej diplomácie Eduardom Kukanom alebo nad prezidentom Rudolfom Šusterom, ktorý urobil pre Slovensko veľmi veľa. Ale napríklad aj nad pani Renátou Dundovou, ktorá je šéfka transfúznych staníc na Slovensku, lebo práve vďaka tomu, že takto u mne dokážu narábať s tou najdrahšou životnou tekutinou, zachránili tisícom ľuďom na Slovensku život. Prezident môže udeliť individuálnu milosť alebo amnestie. Andrej Kiska udelil od nastupu do funkcie 5 individuálnych milostí, Ivan Gašparovič za dve funkčné obdobia 28, Rudolf Šuster 75, Michal Kováč dokonca 85. V akých prípadoch a ako často by ste sa rozhodli udeliť tú individuálnu milosť v prípade amnestie? Pre mňa by to pripadalo do jedine zo zdravotných a humaných dôvodov. Prezident takisto vymenúva sudcov, generálneho prokurátora, guvernéra Národnej banky. Získavali by ste nejaké informácie a skúmali, či splňajú odborné a morálne kritériá na tieto funkcie? Určite áno. Určite by som chcel s každým z kandidátov stretnúť. A určite by som pracoval aj s poslancami Národnej rady na tom, aby títo kandidáti mali čo najširšiu podporu v Národnej rade Slovenskej republiky. Veď keď si spomenieme, ako sa formovala napríklad rozpočtová rada, tak tam tí kandidáti prešli takmer jednomyselne v Národnej rade. Čiže dáva im to úplne iný mandát, ako keď prejdú napríklad len jedným hlasom. Čiže chcel by som sa s nimi stretnúť, chcel by som, aby to boli ľudia, ktorí budú široko akceptovateľní a chcel by som, aby sme naozaj vždy pracovali s najlepšími ľuďmi, tak ako v hokeji, aby nás vždy reprezentoval Ačkový tým. Prezident zastupuje Slovenskú republiku aj na vonok. Boli by ste aktívnym hráčom v oblasti zahraničnej politiky, politiky, teda prezentovali aj svoje názory, ale boli, alebo by ste boli v tejto oblasti skôr zdržanliví? Mám v tejto oblasti veľké skúsenosti. V podstate v oblasti zahraničnej politiky som strávil celý svoj profesionálny život a naozaj aj moje osobné kontakty prakticky na všetkých premiérov v rámci Európskej únie, ale aj moje veľmi dobré kontakty, či už vo Washingtone, v Moskve, alebo v Pekingu by ma určite predurčovali k tomu, aby som bol veľmi aktívnym hráčom na poli zahraničnej politiky a snažil by som sa maximálne o to, aby sme aj v nej mali konsenzus, lebo ak máme jasnú zahraničnú politickú orientáciu, sme čitateľnejšie a robí to našu krajinu silnejšou. Kam by smerovala vaša prvá zahraničná cesta a prečo? Určite do Čiech. si sú naši bratia, mám tam veľmi veľa osobných priateľov, viem, že mnohí ľudia v Čechách mi držia palce, takže určite by to bola Česká republika, potom by som sa snažil rýchlo obehnúť krajiny v regióne, no a potom sa zamerať aj na tie veľmi dôležité krajiny, na tie veľmoci ako Rusko, Spojené štáty Americká Čína. Komunikovali by ste so zahraničnými partnermi pri neoficiálnych rozhovoroch cudzom jazyku, prípadne ktorými sa dohovoríte? Ja sa dohovorím anglicky, francúzsky, rusky a z vlastnej skúsenosti viem, že nič nenahradí priamy osobný kontakt a preto by som určite túto jazykovú vybavenosť využíval na takéto rokovania. Prezident momentálne nemá dôstojnú rezidenciu na bývanie počas funkčného obdobia. Kde by ste bývali v prípade zvolenia za prezidenta? No, zatiaľ musím povedať, že sa koncentrujem na prvé kolo, čiže toto naozaj nie je otázka, ktorá by ma trápila, ale uvediem, že minulý rok sme postavili rodinný dom v Senci, takže určite by sme bývali tam, tam sa cítime doma.